Zuzko, choď, babi tam sedí, choď. Však babi je kamoška, choď. Jak to bolí, tuším sa, to nikdy nezahojí. Ped nám spadla, ktože nám ju postaví. Stály pekne není doma a mladý to nespraví. Ja voláme na deduška, ten má veľké kladivo, pribije tam jeden klinec a už je to hotovo. O polnoci prišlo veľké strašidlo na rogáte, na spagáte a na lepido. Lepido sa odlepilo a spagát sa roztrhol, strašidlo sa nalákalo a už je to hotovo. Nie, tak to ide. Hej, no dobre, no. No si Saška, však čo? A že babka už sa nedá rozprávať?